Ak dnes nám SDK oznamuje, že má výhrady voči veľkým verejným investíciám a že má výhrady voči PPP projektom ako spôsobu financovania týchto veľkých verejných investícií, tak nám súčasne všetkým oznamujú, že ak budú vo vláde, zastavia výstavbu diaľnic touto cestou a zastavia ďalšie veľké verejné investície typu Bratislavského letiska, národných štadiónov, rekonštrukcie národných kultúrnych pamiatok a ďalšie veľké investície, na ktorých sme postavili aj boj proti svetovej hospodárskej kríze. My tvrdíme, že v týchto investíciách treba za každú cenu pokračovať. Ak v tejto chvíli nemáme na ne prostriedky v štátnom rozpočte, tak ideme cestou PPP. A títo páni ešte podporovaní vlastnými think tankami, ktoré si tam niekde vytvorili, sa snažia zvrátiť diskusiu o tom, že či je dostatok informácií. Tu sa láme chleba o inom. Buď sa postavia diaľnice formou PPP v čase krízy, alebo sa nepostavia a zastavia sa, ako to už Dzurindová vláda raz urobila. Keby boli postavené diaľnice, tak by neboli PPP. Keby pán Dzurinda nezastavil výstavbu diaľnic, tak sa dnes o tom nebavíme. Tak sa pýtajte pána Dzurindu, lebo najdrahšie diaľnice sú nepostavené diaľnice. Výnikom toho, že dnes sa musia výnikom v vodzovkách stavať diaľnice cez PPP, je pán Dzurinda, ktorý výstavbu zastavil.